Ahojte, dnešné video bude trošku netradičné a budeme sa venovať NFT a ako ich využiť vo svoj prospech, alebo teda akým spôsobom sa môžete podieľať na tom celom trhu, ktorý tu za posledné mesiace vznikol. Tento YouTube kanál sa väčšinou venuje Amazon podnikaniu a online podnikaniu, ale keďže posledné dni alebo posledné týždne som sa trošku venoval tomu NFT a NFT obchodovaniu a tomuto celému svetu, tak som sa rozhodol to s vami zdieľať a povedal som si, prečo nie. Chcem, aby ste vedeli aj vy, že sú tam takéto možnosti a že môžete sa aj vy podieľať na tom celom, na tej celej vlne, ktorá tu teraz prebieha. Určite ste o tom počuli, čo sa tam deje, čo sa deje vo svete NFT. Na začiatku musím povedať takú povinnú frázu, že nie som finančný poradca a nezpovedám za všetky investície vaše, čiže pokiaľ chcete investovať, pokiaľ sa chcete dostať do tohto sveta NFT, tak je to čisto na vašu zodpovednosť, robte si vlastný prieskum, nemusíte pozerať iba moje videá, môžete pozerať nejaké iné videá, alebo robte si proste vlastný prieskum na internete, o čom tento celý svet NFT je a na základe toho robte rozhodnutia, investičné rozhodnutia. To, čo ja robím posledné dni a týždne je, že iba ako keby nesnažím sa aktívne obchodovať s týmto NFT, ale snažím sa ako keby iba sa naučiť najviac o tomto svete, aby som to možno mohol v budúcnosti nejako použiť alebo nejakým spôsobom využiť aj vo svojom podnikaní. Takisto všetky investície, ktoré robím, tak robím s prostriedkami, ktoré si môžem dovoliť stratiť, čiže aj odporúčam to aj vám. Nerobte nejaké investície s peniazmi, ktoré si nemôžete dovoliť stratiť. To znamená, že jednoducho nejdem do toho all in, hej. Aj keď niektorí na internete tvrdia, že by ste mali ísť all in, tak nie je to tak. Veľa z tých projektov, ktoré sú na internete, tak môžu byť scam. Čiže samozrejme môžete naraziť na projekty, ktoré budú rentabilné, teda budú fungovať nejakú dlhšiu dobu a na tom marketplace NFTček vydržia dlhšie a tým pádom je predpoklad, že budú rásť aj na tej cene. Samozrejme, môže to padnúť, môže to ísť hore, to isté ako kryptomeny, ako ktorékoľvek iný trading alebo iné investovanie. Čiže čo je to NFT? NFT je non-fungible token, to znamená, že je to nejaký kúsok informácie alebo kúsok niečoho zapísaného v blockchaine. Tomuto sa nejak nebudem venovať, kto chce, tak sa naštuduje na iných miestach, ja by som chcel skôr iné veci teraz s vami riešiť. No a ako vidíte tu, napríklad to sú také najznámejšie NTF-ka, je to vlastne to NFT-čko samotné, je vlastne kúsok nejakej grafiky alebo kúsok nejakého obrázku unikátneho, ktorý je zapísaný v blockchaine a vlastne je úplne jasné, že kto vlastní tento kúsok toho obrázku, hej, alebo kúsok toho blockchainu, dá sa povedať. V závislosti od toho, že ako tí ľudia na tom trhu tomu prikladajú hodnotu, teda keď si myslia, že táto kolekcia vlastne príde firma, príde projekt a on tento projekt vydá ako keby kolekciu svojich vlastných NFT-čiek, ako napríklad tieto Bored Ape. Čiže Bored Ape je vlastne jeden z prvých, ako keby nie z prvých, ale takých najznamejších NFT projektov a oni ako keby vydali nejakých 10 000 obrázkov a teraz povedali, že už viacej toho nebude a keď chcete, môžete si jeden z nich kúpiť, budete vlastníkom a práve preto to funguje, lebo ľudia vidia perspektívu v tom, že kúsok toho, alebo teda ten kúsok, ktorý si kúpite, tak bude raz na hodnote. Čo sa aj stalo, vo viacerých projektoch sa to stalo, avšak nemusí sa to stať, závisí to na tom, ako ten projekt smeruje. Vždycky si pozrite, vždycky keď sa pozeráte po týchto NFT-čkách, tak sa pozrite na ten projekt, aké má smerovanie, čo o čom ide, prečo vydáva tie NFT-čka a prečo si myslia, alebo teda prečo si myslíte vy, že by to mohlo rásť na hodnote. Tuto konkrétne tento Bored Ape Yacht Club, ako vidíte, že sa predáva momentálne, alebo teda momentálny bid je za 2 milióny cca. Takže NFTčka môžete brať ako investíciu, ako čisto niečo, do čoho môžete dať peniaze a z perspektívou, že to bude v budúcnosti stúpať na hodnote, hej. Čiže niečo také ako kryptomeny, kdežto tá NFTčka v tom NFT svete sa všetko deje oveľa rýchlejšie ako v tých kryptomenách, že kryptomenu si kúpite a teraz zrastie, vám to stúpa hore dolu. Môžete sa pozerať na grafy a sledovať, že ako vám to rastie, ako vám to klesá a tak ďalej. A pri tom NFT-čku je to trošku iné, že ten projekt
projekt, ktorý ako keby vznikne, tak oni majú vždycky nejaké činnosti a nejaký plán dopredu, čiže môžete ich sledovať, môžete s nimi komunikovať a tak ďalej. V dnešnom videu by som chcel teda ukázať takú tú najznamejšiu stránku a najznamejší portál, kde sa predávajú a kupujú, alebo kupujú a predávajú tieto NFTčka, a to je vlastne taký ten secondary market, čiže vlastne trh z druhej ruky v podstate s týmito NFTčkami, a to je opensea.io. Linky vám dávam do popisu. Tá najzákladnejšia vec, ktorú môžete urobiť, tak môžete začať ako keby obchodovať s tými NFTčkami, a to tým spôsobom, že samozrejme ako pri iných veciach niečo nakúpite a počkáte možno prípadne chvíľu a potom neskôr to predáte za vyššiu hodnotu, hej. Čiže tento OpenSea vám to v podstate dovoluje, je tam jednoduchá registrácia, jediné čo potrebujete je k tomu, aby ste mohli nakupovať a predávať, je MetaMask, alebo teda nejakú peňaženku s kryptomenami. Najčastejšie je to MetaMask. Tuto vidíte, že ja mám tu pripojenú nejakú MetaMask peňaženku. Môžete to mať napojené aj na osobnú kryptopeňaženku. O tomto sa teraz nejak nebudem baviť. Ak by ste mali záujem o návody, že ako si založiť napríklad MetaMask, alebo ako si založiť účet na opensea.io, tak dajte mi do komentára otázku a ja prípadne nahrám k tomu video nejaké. Čiže máte tu dve možnosti. Môžete vytvoriť vlastné NFTčko, o tom sa budem baviť možno neskôr, ak budete mať o to záujem, alebo ak budem mať na to čas. Alebo môžete si prehliadať vlastne ten market celý ako taký, hej. Čiže môžete si pozrieť rôzne kategórie projektov. Otvoríme si, ja neviem, nejaký Cosmic Labs napríklad. A môžete si tu pozerať, že môžete si pozrieť informácie o tom projekte. Samozrejme, vždycky dávajte pozor na to, že aby ten projekt bol nejakým spôsobom overený. Tuto máte takú malú značku na OpenSea, väčšinou neviem, ako to oni robia presne, že akým spôsobom overujú tie projekty, ale mali by to nejako robiť a vlastne overeným projektom dávajú takúto verified značku, hej. Tuto vidíte vlastne ich itemy. Najčastejšie sa to robí tak, alebo teda mohli by ste to robiť tak, že pozrite si niečo o tom projekte, tu máte nejaké informácie, terms of use, čiže on vás to hodí rovno na stránku, prípadne na ich Discord. Discord je vlastne sociálna sieť, kde fungujú tieto NFT community. A otvoríte si Discord, otvoríte si ich stránku, ich web, skontrolujete si ten projekt. Ideálne, pozrieme sa, s čím súhlasíme. OK. A ideálne si pozriete, že kam smeruje vlastne ten projekt, a väčšinou sa to volá tá sekcia, že roadmap alebo white paper, a to znamená, že čo oni idú urobiť teraz s tými NFTčkami, že dobre, oni ako keby vytvoria nejakých 10 000 obrázkov, ale čo teraz bude ďalej s tým, hej. Tieto všetky NFTčka budú mať podľa môjho názoru v budúcnosti využitie hlavne v metaverze a v takých tých virtuálnych realitách, a budú sa dať využívať v tomto svete. Je to strašne ešte skoro na to hovoriť, že čo sa s tým bude diať, ale určite bude vhodné vlastniť nejaké tieto NFTčka do budúcnosti. Čiže pozrite si niečo o tom projekte, pozrite si, že kde vlastne, ako hodnotu majú tie NFTčka, a môžete si to kúpiť prípadne na hlavnej stránke, na ich stránke projektu, prípadne si to môžete rovno kúpiť na ako keby na tom OpenSea markete, hej, na tom secondary markete. Čiže môžete si pozrieť na tie NFTčka a môžete si dať price od najmenšej, skontrolujete, že ktoré je ako keby také najlacnejšie, alebo najlacnejšie NFTčka. Momentálne majú tu nejaký Cosmic Duck za $300, čo je celkom super, vyzerá to dobre. Môžete si pozrieť históriu, že za koľko sa vlastne mintovala, alebo za koľko vlastne oni najskôr ten projekt vydá, tie NFTčka, a oni stoja nejakú sumu, hej. Samozrejme, logicky pri tom vydaní by mali stať čo najmenej, alebo teda menej ako potom na tom secondary markete, pretože tí ľudia sa k tomu dostanú skôr a kúpia to za lacnejšie a potom to následne predávajú jeden druhému, až z toho vznikne nejaká vyššia suma, hej. Čiže týmto spôsobom to môžete robiť aj vy. Pozeral som sa už aj na to a skúšal som to už aj ja, že ako sa mintuje, ako sa dostať k tým NFTčkám úplne na začiatku. O tom si možno nahrám tiež video a dám ho do popisu toho videa. Alebo dajte mi komentár, ak chcete niečo o tom vedieť viac. Čiže vidíte, že sa mintovalo to NFTčko za nižšiu sumu, a to je 0,025 Ethereum,
a postupne sa to tým, že sa to predávalo, kupovalo medzi tými účastníkmi tej kvázi toho marketu alebo tej burzy, tak sa tá cena dostala trošku vyššie, hej. To isté bude s ostatnými NFTčkami, to isté bolo aj s tými najznámejšími alebo s týmto známym NFTčkom, že na začiatku bolo určite nebolo nejaké drahé, čiže 0,40 a ako vidíte 0,40 Etherea a teraz to má hodnotu 666 Etherom. Čiže to je úplne akože crazy. Toto sa môže stať aj s novými projektami, ktoré vychádzajú. Ako si urobiť prieskum týchto projektov rôznych, tak o tom sa budeme baviť. Možno na budúce, možno, ak bude mať čas. Ak to budete vychcieť. Čiže toľko, čo sa týka takých základov OpenSea marketu a kto by chcel niečo vedieť viac o tom, tak určite mi dajte komentár, alebo kto by chcel vedieť viac o Amazon podnikaní, čo je naša primárna činnosť ako online akadémie, tak choďte na stránku onlineakademia.sk a tam nájdete všetky informácie, ktoré potrebujete. Čus.